No a toto je možnosť na otvorenie skóre. 9. minúta. Čína dnes na lavičke náhradníkov, tak práve Iveta Nevedialová je aj kapitánka tímu. A toto je ďalšia príležitosť pre Mijavu. 2-0, 11. minúta. Center na Pogorovú, jej hlavička, ktorá zapadla do siete Pirťanovej. Center pred bránu a Bogorová strieľa. Valková už v tejto sezóne na konte jeden presný zásah má. A v tejto chvíli je to 5. sezóne ženskej témy Športligy. A možnosť v zápätí na 6. presný zásah. Zobudili sa aj premrznutí domáci fanúšikovia. Možnosť pre Emily Suchoňovú a tá s prehľadom poslala loptu do siete. Mimo 16-ku petržalského tímu. Možnosť na 8. gól a druhý pre Katarínu Vredíkovú zápas. Emily Suchoňová. Výborná prihrávka smerom dopredu a toto smrdí ďalším gólom v sieti Petržalky 9-0. Domáce sa rútia do ďalšej šance, nie je to 10. gól, ale ešte možnosť pre Mijavu a napokon lopta predsa za... Vedíková sa napriek tomu pokúsila loptu poslať na bránu a prestrel...